Takže čus, ja vás vítam u nového videa. House Tour vyjde asi ako ďalšie video. Dneska sa budeme pokúšať nesmiať sa, aj dáme sa challenge, takže ideme rovno na to. Hej, no neviem prečo by si to skúšala. Počkaj, jak sa tam... Co? Ja som za ne... To bolo na schvál, ja som za ne nechcel to spraviť. OK. Kámo! Jak som sa mohol zasmať? OK. No, ja mám také pocit, že tamto som už videl. A prečo by... Počkať, prečo by mu fenoval do úst? Prečo? A jak to presne trafilo jeho? Prečo by to robil? Haló? To je perfect fit, to není ani to až také smiešné. No toto video je o ničom. Takže moje, hej, teraz čo natáčam, lebo ja vôbec nič, žiadna reakcia. Je to jaký plech tam, alebo, počkaj, čo? Kamo, ja neviem koľko máš kill, ale prečo by si sa tam hojdal? Ja som to nepochopil. Nechápem tieto videa. Hej kamo, z nejakého dôvodu ja sa vôbec nesmejem proste, ja nemám žiadnu reakciu. Lebo ja som vôbec disovaný po tej telesnej, hej. Potom vám môžem povedať, že čo bolo zase, ale hej, proste ja nemám žiadnu reakciu. To je úplne nuda. Jak to mohu spraviť? No jasné, musí byť. Hej! Toto nedopadne dobre. Už to vidím. Ale však čo nevidí, že tam niečo je? Čo si myslela, že ako... Počkaj, tu je ten... Akože... To je twister helikoptéra. Ty kokso. Tam spadne do toho... No hej. Ja furt vyzerám jak Marfúša z Mrazíka po tej telesnej. Fakt. To čo je za auto? Však to je z Temu. Santa furt robí niečo smiešné. Čo je za auto vonku?
OK. To je... Čo tu píše na kraji if you love try becoming a vegetarian? Neviem, jak sa to číta, každopádne to je jedno. Ja som tu od toho, aby som sa pokúšal nesmiať sa. Počkaj, ja som nevidel, čo sa tam stalo. Aha, tak to sa stalo. Hej, tak ja nechápem, a ty asi nevidíš, že tam niekto ide. Čo je? Čo je za práca? Tí ľudia sú úplne v pohode. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber, schválne napíšte, či ste sa zasmiali. Napríklad ja som sa zasmial. A ja som taký proste, ja som v takej neutrálnej nálade teraz, ja fakt neviem, akože, tá telesná bola hrozná. Ok, každopádne, ako som hovoril, keď sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like a my sa uvidíme o ďalšie video by som určite plánoval house tour, takže čus.